Asi pozdrav bolo super. Oho. Ako sa ti tu páči? Veľmi. Bolo to tu super a ešte stále je. Je to najlepšia akcia, lepšia je všetky ostatné. Obed dobrý, prednášky dobré, workshopy dobré, jedlo ostatné dobré, čajovňa dobrá, kamarádi noví dobrí, aj starí dobrí, všetko tu bolo dobré. Vlastne všetko bolo super, ale ani som nechcela na všetkých super byť, takže vlastne neviem povedať, čo bolo najlepšie, ale všetko bolo super. Toto sympózium hodnotím veľmi pozitívne, dokonca pozitívnejšie, než som si spočiatku myslel, že ho budem hodnotiť. Ahoj, ako hodnotíš toto sympózium? Super, unavenie. Môžeš to nejak rozvinúť? Unavenie. Prišiel som a neodmutoval som. Tak určite to predčilo moje očakávania. Dúfajme, že prídeme o rok. Dúfala som, že sa zachová aspoň ten štandard z minulého roku, ale myslím, že sme to prekročili. Ahoj Marek, prosím ťa, ohľadom na túto akciu, povedz nám tvoje pocity. Ahoj, na jednotku, všetko pianečko v pohode, prebehlo, unavený som, idem spať do hrubu. Cítim sa tu, áno, presne tak, cítim sa tu, ako by som bol doma. Jednoducho, je tu taká skvelá atmosféra, normálne, ako keby som v týchto priestoroch vyrástal, jednoducho, je to tu úžasné. Povedzte nám, na akom ste boli bloku? Boli sme na neformálnom vzdelávaní. A chystáme sa na? Na čo ľudstvo? Som bola o zvieratkách. Aké to bolo? Povedz nám o tom niečo. Super, lebo sme sa mohli dotýkať zvieratí. Aké zvieratka tam boli? Puma, ješko, had a šváb. Táto akcia je úplne best. Ahoj Marek, dobrú noc. Dobrú. Táto akcia je úplne best. A moja najlepšia bola gulaté štvorce výkali v New Yorku a neuveriteľný startup. Zázračný startup. Ako hodnotíš sympózium? Pohoda, paráda. Užívam si to, tešila som sa a budem sa tešiť aj o rok. Marek, ťa sme pred chvíľou videli, ako ideš spať. Spávaš túto na stoličke? To je môj domov. Kosto, povedz nám, ako hodnotíš túto akciu? Išli sme na kofolu a potom tam ešte... Nechce rozprávať s kamerou. Ja čo ti mám na to povedať? Že ako hodnotíš túto akciu? Či sa ti páčila alebo nie? Veľmi sa mi páčila prvá a posledná prednáška. Keď niekto chce vedieť, aká to bola, nech si to zistí. Funiho prednáška bola úplne super, funi si super. Ako sa ti prednášalo, povedz nám, pán speaker? Akože... dobre. Super poslucháčov. Áno. Boli interaktívni, zapájali sa? Áno, posledných 20 minút. Srandy. Dobre to bolo, veľmi dobrý boli. Takže verím, že som odozdal nejaké posolstvo, že ho prijali. A ja to verím. Ja povedz nám, ako si spokojná s osympóziom? Veľmi spokojná. A Bortvíš? Ja som úplne nadšený. Prichádzam o hlas, o uši, o nervy, ale úplne super. Ale páči sa mi, ako má človek tendenciu tej kamere to názorne vysvetľať. O uši, o hlas. A čo by si tak vyzvihol? Na tejto akcii bola samozrejme najlepšia kaviareň. Sympóziu ma dostalo. A som spokojný. A tento ročník je dokonalý. Dostalo ma. A sympózium 2017 ma dostane tiež. We rise, we fall, we rise.
hodnotíte, ako hodnotíte toto sympózium? Najlepšie! Super bol! Ako hodnotíš toto sympózium? Super, paráda. Všetko? Fiu. Bolo to úplne skvelé, na jednotku. Čo odkážeš fanúšikom tohto sympózia? Vidíme sa roku 2017. Ďakujem. A ja som nadšený. Odkázal by som fanúšikom, že nech prídu na budúci rok a nech si to poriadne užijú. Pýtame sa Ďuriho, ako hodnotíš túto akciu, aké sú tvoje pocity a emócie? Veľmi dobre som unavený, teším sa domov a som rád, že som stretol toľko ľudí. Veľmi dobre, bolo to veľmi pekné a mám dobrý pocit, lebo účastníci sú spokojní, speakeri sú spokojní, tí fanov sme aj my spokojní. Takže ako hodnotíš túto akciu, toto sympozium? No keď som tu druhýkrát, tak hodnotím to veľmi pozitívne, pretože podľa mňa je to kvalitnejšie a vlastne odrazilo sa to aj na počte účastníkov z 210 na 270, takže celkového počtu ľudí, takže super, super. Čo hodnotíš, akú takú topku? Topku? Ja si myslím, že každý ten blok prednášok, ktorý bol rozdelený, tak každý účastník si asi našiel to svoje, takže neviem povedať, či čo bolo top. To povedal si účastníci, že či naplnilo obsah tých prednášok to, čo chceli. Ďakujem za rozhovor. Už mám lístok na sympózium 2017. Dobre.